nasledujúcom videu si ukážeme, ako nahrať nový výdavok do vyúčtovania, respektíve vyúčtovať vašu dotáciu. Prihláste sa ako zástupca organizácie do systému. Následne v ľavom menu kliknite na vyúčtovanie. Zobrazí sa vám stránka, na ktorej vidíte štatistiku vašich prijatých dotácií, aktuálny stav vyúčtovania a samotný zoznam výdavkov, ktoré ste už vyúčtovali. Pre potreby tohto videa si to ukážeme na testovacej organizácii Futbalový klub. Bolo mu pridelených 4 000 eur na dotáciách, čo je však potrebné upozorniť, že vyúčtovanie musíte vykonať vo výške schválenej dotácie, čiže týchto 4 000, plus spoluúčasť vo výške určenej mestom. Ak je to 10%, tak vyúčtovať musíte 110% dotácie a vo vašom profile uvidíte túto štatistiku aj v tejto percentuálnej podobe. Štatistika je vedená v reálnom čase a vy vidíte schválené výdavky, vidíte výdavky na schválenie a takisto aj zamietnuté výdavky, ktoré pri kontrole vášho vyúčtovania vykonalo mesto. Ďalej tu máte samotný prehľad výdavkov v tejto spodnej časti, na ktorej môžete vidieť už vami vyúčtované výdavky. Samozrejme ich viete filtrovať pomocou parametrov, ktoré ste zadali do systému. Či už je to kategória oprávneného výdavku, samotná dotácia, voči ktorej ste vyúčtovali, alebo teda stav výdavku. Aby som sa teda vrátil k samotnej podstate vyúčtovania, tak vyúčtovať dotáciu je potrebné nahratím všetkých oprávnených výdavkov v určenej výške. Pre nahratie výdavku je potrebné kliknúť na nový výdavok. V prvom kroku vybrať dotáciu, voči ktorej chcete vyúčtovať. Následne vyplniť všetky potrebné informácie, ktoré od vás vaše mesto vyžaduje. Môžu sa tieto položky líšiť od tých, ktoré vidíte aktuálne v tomto ukážkovom videu. Ako náhle vyplníte základné informácie, prikladáte prílohy. Znova ja vyberem 3, ktoré sú hneď ako prvé. Zvolím k ním typ samotnej prílohy. Môže to byť účtovný doklad, môže to byť potvrdenie o úhrade, respektíve typ iné, kde sa nachádzajú súpisky, propozície a akékoľvek iné dokumenty, ktoré od vás mesto vyžaduje. V poslednom kroku vyplníte informácie o dodávateľovi. Stačí, že napíšete názov spoločnosti alebo jej čas a systém vám ponúkne databázu organizácií z verejne dostupných zdrojov. Keď nájdete tú, ktorú hľadáte, vyberiete si ju a informácie sa automaticky vyplnia. V poslednom kroku dáte uložiť výdavok, ktorý bol úspešne vytvorený a vy môžete pokračovať vo vyúčtovávaní a nahrávaní ďalšieho výdavku k tej dotácii, ktorú ste si zvolili. Výdavok následne vidíte vo svojom zozname a môžete pokračovať ďalej. Ako prebieha kontrola vyúčtovania, respektíve výdavku, si ukážeme v nasledujúcom videu.